hráme Rocket League s mojim kamarátom, hráme 3v3. Lebo on tam má tento a v 2v2 ja mám dosť veľký rank, takže nemôžeme hrať 2v2. Sorry, ak ma počujete zle, ale nemám sluchatka teraz. Nenatáčam so sluchatkami. Takže budem musieť takto rozprávať. Dobre, 1-0. Dobre ľudia, mali by ste ma počuť lepšie. Dobre, dobrá tabalérovi. Ideme nejakú eldribu, lebo povedať, ako máme. Tak asi nič. Začal svetiť slnko. Dobre. Vyhrávame 2-0. Ideme na eldribu. Ideme to berať. To nemá, ako majú. Dobrá, Gor, neviem, jak som ho... Boti riadne. Dobrá, Tomáš. Tento mrak je môj kamarát, hej. Ja vám ho označím aj do videa. Týmto. Dajte mu prosím follow, je to frajer. Akože prosím, please, ja to poviem aj po slovensky, po anglicky. Prosím ľudia, dajte mi follow, všetci, ak budete kúkať toto video. Všetci mi prosím dajte follow. Lebo proste chcem aj 50 follow, chcem streamovať. Chcem streamovať. A aby som mohol streamovať, musím mať 50 follow. No a ak budem mať 50 follow, tak bude stream. Budem možno plniť úlohy. Možno proste budeme dať hrať. Takže prosím, dajte follow. Teraz som v angličtine. Please guys, everyone who is looking at this video, please follow me. I want to stream. Please do. I want 50 subscribers that I can streaming after I hit 50. Please guys, wake up. 50 follows is not that much. I will do a special video after 50 subscribers. Dobre, tento máš mi povedal, že to mám aj v angličtine hovoriť, aby som mal viac sledujúcich, lebo z poloviny ma angličtine nesledujú. Mám zatiaľ, neviem, 12, 11, takže GG. Ideme. We are heading, no. Full target. Okay, go, easy. Nice shot. I'm lagging as fuck. Je do mojej brány. Have a look. One punch fish. Have a look. Okay, Bartek game. To ten istý z minulej hry, nie? Ja neviem, ale nie je dvojstranka. Trojky strany asi dobrá hra. Čo neviem dať go v trojkách? Kde som ja na trojky? Lebo to mám taký malý nastavení, to vychytali si všetko. To je iba takto postavím zádu. Vidíte, čo mi tam treba skočia do brány, neviem to. Som chcel sjednúť. To pôjde do vzduchu, tak neviem tam chytám, ako sa sprastiť. Dobrá, to máš. Bartek, skoro. Dá sa aj na našu. Dajte to aj na našu. Ty kokos, dobrý pinč.
Ty kokos, oni to otočia ešte. Skoro dabu. Go. Takže ľudia, prosím, akože urobím ďalšie video z Rocket League. Ak to dáte aspoň 5 lajkov, alebo 7, bude mi to úplne jedno. Akože mám aspoň taký cieľ, aspoň dať 100. Zatiaľ mám nejakých 12. Ale povedzte mi nejaký nápad napríklad do komentáru, ako video by som mohol dať. Dobrý shot. Napríklad, neviem, z akej hry. Nedávajte mi tam nejaké, že World of Warcraft, League of Legends, to fakt hrať nebudem. To ma nebavia také hry, ani Brawl Stars. No Brawl Stars nie. Budem kľudne robiť, mám hry napríklad Standoff 2, to už viete, lebo som dal video. Že som 50 follow, to by ste mali vedieť. Potom mám toto tu, čo hrám teraz. Mám Fortnite, ale ten mi trochu seká na mobile, iba trochu, hej. Potom mám ešte, už nič nemám. Mám ešte jednu hru, takže môžete mi povedať, čo by ste chceli. Akože z tých hier, Standoff 2, tak dajte like, ak chcete Rocket League. Napíšte koment, že Standoff 2, ak chcete Standoff. A napíšte do komentárov napríklad 2, ak chcete iné hry. Alebo nejakú reakciu možno. Nie, reakcia nie. Sa mi nedá. Možno, že na streame dačo. Alebo, no hej, alebo ak budete chcieť ešte dať spolu, alebo nejaké, neviem. Alebo nejaké klipy, nejaké edity, povedzte mi. Dobrý hráči. Sorry, že furt chodím tam hore, ale má to trošku špe. Čo robiť? Na pas. To je gól! Mám nervy. Mám nechať hudbu? Ak ma budete zle počuť, tak nehejdite ma, napíšte mi iba do komentárov. Ono, že to sú také Angličania. If you don't understand, then don't type anything. Ono, to sú také Angličania. Možno šanca. Takže dobre, forfajčať si. Dobre ľudia, toto boli iba také 3 s kamarátom. Ideme teraz do toho. Skúsim. Ideme 2. Casual. Tak. Tak sa vám páči, že viem do... Tak sa vám páči, to je dribný. Takže viem, že to nie je na normálnej hre, ale... No to je... Neviem, čo vám hovoriť vôbec. No, tak bol by som reálne rád za tých 50 subscriberov. Na to sa teším. Ale fakt. My sa budem streamovať. Takže, dobre, dáme, že 7 lajkov pre ďalšie video, že aby sme natočili znovu. No video, nejaký short. Dajte aspoň 5 lajkov, ak chcete short. 7 lajkov, ak chcete normálne video. Toto video. No to mal, sorry. Môžem vám robiť, že setup tour. Napríklad, to bude špeciál. Za 100 odberateľ, alebo za 50 odberateľ. To je špeciál, že? Jak sa to volá? Setup tour. Dobrý bol.
Dobre. Ukážem vám všetko stoličky, ak chcete. Neviem ešte čo. Ukážem vám jednu stoličku, neviem čo. Neviem čisto. Prosím, a ešte prosím, nehejtujte ma za to, ak rozprávam divne. Vravím vám, najväčšie bude fungovať dosť dobrý mikrofón, takže... Bude to dneska... Nebude to dneska 8 metrik. Toto má staty. Toto mám tak chcel. Akože urobím video na YouTube staty alebo nejaké rady, jak byť lepší v Rocket League Sideswipe. Sorry, ak nebudem teraz hrať, ale chcem niečo urobiť. To pekný setup na airdripu. Dobre, ale opravdu ja som mal krásny setup na airdripu, ale že krásny. Krajšie to som šťastne nedal. Akože dal som už veľa krajšie. Ľudia máme, za deň máme víkend zase, teda nerýchlo ubehlo. Ešte, ako keby boli včera prázdniny. Nemôžu točiť. Tí, čo bývajú na Slovensku, tí vedia. Možno ma sleduje takí Češi, ja neviem. Je šanca. Nebolo by zle, keby nie. Ja som zvedal pre vás nejak. Ak sú tu nejakí Češi, zdravím Čechom, môžete mi napísať X. Napísať, že som Čech, alebo českou lajku poslať, ak ste Čech. Pozerajte sa na toto video. Prehrali sme. To problému. Nice, hrali. Takže, dobre ľudia, toto bude koniec. Dúfam, že sa vám páčilo toto video, bolo trošku kratšie, ak sa dá povedať, bolo 12 minút. To je taká v pohode. Ešte si to môžem dať také airdripy nakoniec, to vám môžem dám tam. To vám môžem ako zadiktovať napríklad, neviem. To asi nedám robiť. Nejaké airdripy nakoniec si tu dáme. Takže, jak som rád, budem veľmi rád za týchto. Budem veľmi rád za follow. I will be very happy for follow pre Angličanov. Veľmi budem rád, fakt, lebo chcem dať, akože aspoň v niečom streamovať, keď mi to na TikToku nevyšlo. Ani na Twitchi mi to nešlo. Ani na Kiku, na ničom. Na Instagrame sa dá. To neviem, prečo si nestreamujem. Takže, napíšte mi nejakú hru, ktorú by som si mal zahrať. Možno, že ďalšie video z toho. Ak chcete ďalšie pokračovanie z tohto, že hráme s kamarátom, alebo že hrám solo a teraz zapušujem Silver, tak mi napíšte. Takže, dobré ľudia. Tých 50 dozorov, dúfam, že tam padne. Čaute.